Takže čau ti a v tomto videu sme pri ďalšom FIFA 22 kontente. Dneska to máme posledný deň Team of the Year. Zajtra o 19. nám už samozrejme Totti promo končí a začína nám Future Stars promo. Úplne na začiatku videa sa poďme pozrieť na nejaké líky. Ukážeme si nejaké líknuté staty. Včera sme si už ukazovali, ako by mali vyzerať tým číslo 1, tým 2. Ukážeme si aj nejakých SBC hráčov a tak ďalej, čo som zachytil na Twitteri. Takže ak ťa to nezaujíma, nechceš vidieť žiadne líky, tak predpokladám, že skipni si video o také 3-4 minúty minimálne a mal by si už byť v chile. Takže poďme rovno do toho, šupni sem like, video páči a daj sem odber. Určite zapísť notifikácie pre viac podobného kontentu. No a my tu máme nejaké tie líky. Takže prvý lík tu máme, že vyjde Brahim Diaz z AC Milana ako SBCčka a budeme mať player pick SBCčky. To sme tuším minulé Future Stars nemali, že vlastne budeš mať dve rôzne verzie tej istej karty. Viem, že sme to mali napríklad počas Rule Breakers a tak ďalej, takže bude to aj počas Future Stars. Budú mať asi nejaké iné možno pozície, iné staty. Bude to cool, že budeme mať vlastne dve verzie. Ďalej, čo sa tiež vráti, je, že budeme mať normálne 11 hráčov v pekoch a potom v nedeľu vyjde mini release, ktorý nám pridá asi ďalšie 3 karty a urobí sa vlastne to, čo sa urobilo aj minulý rok, a to je, že 3 z nich, čiže proste všetky tie 3 karty, ktoré vyjdú v nedeľu v mini release, tak budú tie také karty, ktoré budú mať dve verzie, čiže vlastne v nedeľu počas prvého týždňa vyjde napríklad proste hej, títo 3 hráči by vyšli a potom o týždeň v nedeľu vyjdú tí istí hráči len s inými statmi, inými pozíciami a tak ďalej. Takže to sa vlastne stane tak ako aj minulý rok, takže to je celkom cool, že sa to vráti, bude to mať nájsť proste viacero verzií hráčov na výber. Potom tu máme Adamsa, ktorý bude vo Future Stars a jeho oficiálne staty, vyzerá ako celkom solidné SDZ-ko v Bundesliga, takže jeho Shadow Chem stala akože not bad. Ďalej tu máme Lacroix, chalani, Lacroix, ktorý bude tam, tak bude neuveriteľný, dáš na ňom skálu chem style a jediné, čo má možno také trošku nižšie, tak je možno dribbling prihrávky, ale to nie je až tak dôležité na stredného obrancu, takže Lacroix na začiatku roka bol úplne mega OP, takže sa na ňom dosť teším, že čo to bude zač. Ďalej tu máme Smitha Rowea s líknutými statmi, bude na SZ-ku a má dosť solidné staty, by som povedal. Ďalej tu máme Kuňu, ktorý má tiež tieto oficiálne staty. Takže vyzerá tiež celkom dobre, Brazílčan, La Liga, SOZ-ko, nevyzerá tiež vôbec zle. Ďalej Korea vyhral vraj La Liga potom a mal by vyjsť tuším zajtra v SBC, toto nie sú oficiálne staty, nevieme ani oficiálny rating, ale mal by teda vyjsť v SBC ako La Liga Player of the Month hráč. Ďalej, toto sú oficiálne staty Pedriho, 93 rated, túto kartu proste musím jednoducho otestovať hneď, ak vyjde, hneď, ak bude mať normálnu cenu, niekedy so do víkendovky ho musíme zobrať, takže šialená karta a Bellingham možno ešte viac šialený. Shadow Chem style a máš z neho perfektné box to box, EZ-ko, prípadne SDZ-ko. Wow, proste táto karta vyzerá super, Pedri vyzerá super len kvôli tomu, že som barcenský fanúšik, ale nie, akože staty má stále veľmi dobre, každopádne táto karta je asi ešte viac nabombená. Ďalej, budú sa vrácať ľudia Academy Objective hráči, to je vlastne to, že získaš najprv nejakú zlú verziu, potom ideš po lepšiu, potom po lepšiu a potom po tú najlepšiu verziu karty. Mal by byť Čalobach ako jeden z tých hráčov, toto nie sú oficiálne staty ani ratingy, ale proste mali by sme mať tieto typy Objectives, ktoré sú pre mňa dosť fun, teším sa na to, minulý rok sme tam napríklad mali Rainiera, keď si pamätáte, no a som zvedavý, že kto tam ešte bude okrem neho, takže nice. Ďalej, Tomiasu by mal byť v SBC tiež ako player pick, na SOčku a na POčku, toto nie sú ale oficiálne staty by the way. A tuto sú ešte ďalšie tie potvrdené ratingy a staty, napríklad Tchouameni má túto potvrdené staty, tiež vyzerá veľmi podobne. Máme veľa dobrých Future Stars záložníkov, ako môžete vidieť, takže Shadow Chem stal na ňoho a tiež veľmi podobná karta Bellinghamovi, plus je Francúz League One. Ďalej Botman bude mať takéto staty, stredný obranca, nič moc popravde, takýto, to bude skôr fodr. Ďalej tu máme Virca, Future Stars, ktorý vyzerá celkom pohode, až na ňoho lovca a mohol by byť dosť zaujímavý, ak bude mať nejaké dobré skilly a weak foot. A Lacroix vlastne toho už sme videli, takže to je všetko, čo som zachytil, napíšte mi do komentárov, že čo si o tom myslíte, či sa tešíte na Future Stars, prípadne na akú kartu z tých, čo sme si dneska ukázali, sa tešíte najviac podľa statov. Ja osobne sa teším najviac na Pedriho len kvôli tomu, že som barcelonský fanúšik, ale reálne podľa statov čisto by som sa možno tešil najviac možno na Bellinghama, fakt akože vyzerá tam pár kariet veľmi, veľmi dobre. A teším sa samozrejme na tie objektívy za SBCčky, že jak budú vyzerať. No nič, takže poďme si my sa pozrieť, dnešného kontentu, Kriste pána, okej, okay. No nič, poďme sa na to pozrieť, takže samozrejme máme novú sezónu by the way ľudia, v krátkosti sa môžeme na to pozrieť, hej, v novej sezóne, čo tu také máme, tak sú tu proste peky, jo, klasika, balíček zlatých hráčov, jasné, potom títo tu traja hráči, máme tu Guiten, 3-3-ičkové skrie, weak foot, úplne mŕtva karta, Osej tutu, ten je asi taký najlepší výber z tohto piku by som predpokladal, Darami, keď si nejaký, neviem, Eredivízie fanúšik nejaký, alebo čo ja viem. Ja by som asi bral tohto, predpokladám, toto by som asi ja zobral osobne. Ďalej tu máme draft token. 30 kápek, 35 kápek, celkom pekné dresy, popravde. Máme tu potom zase toto 65 kápek z určitých lík a potom 30. level je Nelson.
Dosť mŕtva karta, veľmi mŕtva karta popravde. Tento tiež, myslím, že máme ľavého obrancu v Milníkoch, ak sa nemýlim, z portugalskej ligy. A tento Zardes, trojdičko, skripedičko, vychutí žiadna nejaká mega karta. Fodr, ako je mi to ľúto povedať, fodr. Sezóna je túto FIFU pre mňa extrémne mŕtva. Dávajú tam hráčov iba mimo top 5 lík, čo je v poriadku, ale mali by ich boostovať oveľa viac. Toto sú proste karty, ktoré by som ledva využil na začiatku hry a nie vo februári. Takže pre mňa úplne mŕtva sezóna, dajte mi vedieť, čo si o tom myslíte vy. V Objectives vyzerá, že asi nemáme nič. A toto som chcel sa ísť na to pozrieť, chalani. Takže máme nové odmeny v Rivals. Provedli sme nasledujúce zmeny v režimu Food Division Rivals. Zvýšen počet výher potrebný k dosažení týdenní odmeny z 3 na 4 a vylepšení odmen z 7 na 8. Takže minule ste potrebovali 3 výhry na nejaké tie odmeny a 7 výhier na tie lepšie odmeny. Teraz to bude 4 a 8. Takže ja napríklad už budem hrávať na 8 výhier, nie na 7, keď chcem tie najlepšie. Pridaná jedna ďalší fáze potreba k dosažení ďalšej divíze. Pro divízie 4, 3, 2 a 1. Divíze teď budú mať pouze jednu úroveň. Táto úroveň bude na začiatku každej divíze. Všetky ostatní medzistupňové úrovne budú prevedení na kontrolní body. Títo kontrolní body budú byť nadalej fungovať ako bezpečné body na ceste do ďalšej divíze, ale nebudú mať vplyv na týdenní odmieny. Vybrané úrovne nabídnú odlišné odmieny. Potom si nájdete ve hre. Wait, čiže už nie sú, že prvý rank, druhý rank, tretí rank? Chápem to správne, alebo čo sa stalo? Wait a second, okej, tuto ja neviem, zoberiem nejakú blbosť. Wait a second, počkaj, toto chcem vidieť, toto som trošku nepobral, že počkaj, čo? Čiže už neni sú ranky, hej? Wait, poďme sa na to pozrieť. Čiže, ja sa chcem ísť pozrieť do tých vyšších divízií a... Aha, takže už máš len jednu úroveň v celej divízii. Okej, to neviem, aký má význam, prečo dali preč ranky. Nenapadá ma, že vlastne prečo to dali preč, prečo dajú už len jednu odmenu. Prečo tam nedajú ranky radšej. Netuším, reálne netuším. Okej, tuším, že som to pochopil správne, že dali teda o jeden bod naviac v každej divízii. A čiže proste o jednu výhru naviac musíš mať, ak to chápem správne. Dobre, no nič, takže čo tu máme? Okej. Okej, Untradable majú dvojnásobné odmeny. Okej. A za 8 výhier napríklad túto máš... Okej, takže urobili to trošku podobne ako minulý rok, nie, ak sa nemýlim, že urobili vlastne, že dvojnásobok Untradable si môžeš zobrať. Ak to chápem správne. Dobre, v druhej divízii čo tu máme? What? Balíček, proste balíček neobchodovateľný. What is that? Dobre, to som trošku nepobral. Okej, tuto sú celkom solidné packy, I guess. No a poďme sa pozrieť na prvú divíziu. Ok, tu je toho fakt už dosť, koľko musíš ísť hore. 100 kápek. Okej, takže 200 kápeky si môžeš zobrať, keď zoberieš untradable odmeny. No a Elite divízia, tak sa ukáž, čo túto teraz spravili. Takže už za 4 výhry máš player pick. Okej, už za 4 výhry dostaneš player pick, ktorý si iba za 7 dostal, nie za 3. Jo, dobre. A okej, a takto a coiny. Okej, no a za 8 výhier, to mi ukáž. Balíček dvoch zácnych zlatých hráčov, what? Dali tam gold upgrade, no nič, takže je tu jeden z piatich, Takže teraz je, nie, vtedy to bolo vždycky jeden z troch, teraz tu máš za jeden z troch a tu máš jeden z piatich výber, player pick, 100 kápek a k tomu ešte aj 50 kápek a gold upgrade. Okej, not bad. Okrem toho môžeš sobrať dvojnásobok untradable, alebo untradable a plus k tomu ešte dostaneš 40 000 coinov. Okej. Ako, asi fajn zmena? I don't know, neviem prečo zrušili ranky, to som trošku nepochopil, že prečo už nie sú, že prvý, druhý, tretí rank, keď tak mi dajte vidieť v komentároch, ak vidíte na to nejaký dôvod, prečo to proste urobili. Každopádne, my sa poďme pozrieť na to, že či nám teda niečo zaujímavé vyšlo v rámci niečoho. Podľa vypršení, nič, tuto nám nevyšlo nič teda, jo, poďme sa pozrieť do SBC contentu, či tu máme ešte niečo v rámci TOTY, posledný deň nám končí a o deň nám už končí proste TOTY, takže let's see, je tu ešte niečo zaujímavé, vyzerá, že hráč asi nie, player pick tu je tuším zo včera, že? Tento player pick je tuším zo včera, jo, ten už som otvoril, takže áno, okej, okrem toho toto tu bolo tuším, pribudlo nám teda niečo nové v rámci contentu, chalani. Toto nám pribudlo nové, ďalší Future Stars Swaps Token, balíček zácnych smíšených hráčov Untradable, toto sa mi nepáči moc, jo, neznášam tieto požiadavky. 805 chem, 65 rating, 10 zácnych, asi nejak bronzák mi to tam nejak vyplním. Okej, ďalej... Decid, I think? Vyšlo nám vôbec niečo ešte?
Merky matchup nám vyšli a je tu token, chalani, je tu Future Stars token, takže bacha na to, 45 kápek. A tu je ten token, ľudia, tu je ten token, premium balíček smíšených hráčov, 15 kápek. OK, dajú sa ako tak, tie peky nie sú až tak zle tento týždeň, plus je tam token, takže určite nezabudnite aj na Merky matchups. A okrem toho myslím, že decid ligovky, že by nejaké, alebo dačo, jo, ligovky nám to vyšli, OK. Takže máme tu Bundesligu 45 kápek, untradeable, OK, 7,5 kápek, OK. Hovorím, ja ligovky neplním, neviem, či to je nejaké dobré, či to má nejaký význam veľký, 50 kápek, untradeable tam bol. Není to náhodou to isté? Ja si to pamätám, že 50 kápek bol tuto v Premier League. OK, fakt neviem. Neviem popravde, že či to je to isté, alebo podobné, alebo jak to spravili. Nie som si istý, 25 kápek, untradeable. OK, dobre, no, nové ligovky, neviem, čo si o tom myslieť, či sú nejak super alebo niečo, ja osobne neplním, mňa to proste neláka moc untradeable hráčov mať proste a grindiť to nejak kvôli untradeable hráčom alebo dačo. No a to vyzerá, že by mal byť na dnes asi všetko, pozrieme sa ešte na loading screen, kde predpokladám, že nám EA dá nejaký ten Future Stars loading screen, môžeme uhadnúť, že čo z toho to bude, to čo sme už videli, tie leaky a tak ďalej, no a poďme sa asi na to spoločne kúknuť. Potom sa môžeme ešte pozrieť na Futbine na tie sezónne karty, len tak v rýchlosti na in-game staty ich a that's gonna be it, I think. Takže pozrieme sa na toto, na loading screen, či nám niečo dajú. Predpokladám, že tam budú nejakí hráči, ktorí budú ukázaní a môžeme ich hneď rovno uhadnúť podľa tých informácií, ktoré už máme. No a poďme sa na to kúknuť. Jo, presne tak, takže naľavo ľudia to bude Bellingham, v strede tuším Smith Rowe a napravo tuším Damsgaard, ak sa nemýlim. To je môj tip, jo, takto by to malo byť. Naľavo si myslím, že to je Bellingham, ak si dobre pamätám, že mal 85 strely, 91 Angličan bol Smith Rowe a napravo je tuším Damsgaard, keď si dobre pamätám, že ten by mal byť tiež tuším v tým 1. Takže to sú ľudia hráči, ako sme mohli vidieť nejaký na zajtra, môže byť. No a my sa poďme pozrieť ešte len v rýchlosti na Futbin, hej, čo nám tu vyšlo teda. Takže len ligovky, ktoré nie sú moc lajkované. Daily SBC, ktoré je akože no, nič moc. Merky matchup môže byť. Takže v rámci SBC nič neuveriteľné. Každopádne poďme sa pozrieť ešte na tú novú sezónu, aspoň len v rýchlosti. Si pozrieme tieto tu nové karty. Čiže Zardes. Pekný upgrade, skilly a weak food mu zostala rovnaká. Škoda, že mu nedali aspoň švojdičkové skilly. Každopádne tieto karty vieš získať najskôr o nejaký mesiac. A už teraz je to relatívne mŕtva karta, akože ľúto mi to je povedať to, ale proste to je fodr, akože sorry, ale je to fodr, proste vo februári MLS hráč, ktorý proste je oveľa horší ako väčšina hráčov, ktorých máš v skvade, sorry, I don't know. Hej, potom sa zase povieš, že jasné, ale tak pre niekoho to môže byť dobrý hráč, pre niekoho sa môže zísť. Hej, len ten hráč, ktorý nehráva tú FIFU teda až tak často, tak väčšinou sa nedostane na 30. level v sezóne. Čiže to je taký ten paradox, že jednoducho 30. level je relatívne ťažký získať, keď proste nehrávaš FIFU aktívne. Čiže, ale tí hráči, ktorých tam získaš, tak nie sú pre tých ľudí, ktorí to hrávajú aktívne, lebo tí už majú určite lepšie týmy. Čiže je to také proste, tá sezóna tento rok je úplne mŕtva. Už len zaprvé kvôli tomu, že tam nie sú proste top 5 hráči z League top 5 proste. A zároveň, keď už tam sú teda tí mimo top 5, nech ich boostujú poriadne, lebo toto proste vôbec nemá zmysel. Je to 86 rated karta in-game, aj keď má 87 rated kartu, takže tak. Táto karta tiež in-game sa správa vlastne ako 84 alebo 85, pritom má 87 na karte, takže tie staty proste nie sú zďaleka nejaké super. Ďalej tento Nelson, trovedičko a weak food, veľmi priemerný hráč. Hej, ničím špeciálny, proste úplne priemerné staty. Fakt, že ničím nevyniká. Ďalej tento Darami, hej, no, čo ti poviem k nemu. Akože, keď hráš Eredivisie squad, tak OK, fun karta to môže byť a týmto končí. Tento je podľa mňa asi najlepšia možnosť celkovo z celej sezóny. Práve obranca, Angličan, solidný, tým nič nepokazíš, proste dá sa, hej. A potom tento Guitano je proste katastrofa. To vidíš, ako koľko má aj dislikeov, chalán, koľko schytal. Trojvidičkové skry, trojvidička weak food, ako úplne o ničom karta. Takže, jo, sezóna proste podľa mňa dosť mŕtva. Každopádne, dnešný content, fakt, nič neuveriteľné, ani som nič nečakal nejaké extra. Každopádne, zajtra nám začína Future Stars, na to sa veľmi teším, som zvedavý, že či už budeme mať normálne hneď nejakého objektív hráča a proste som zvedavý na to, že aké SBCčky nám ešte vyjdú okrem toho. Takže videli sme niečo z toho, napíšte mi do komentárov, že na čo sa tešíte najviac na zajtrajšie promo, no a vidíme sa pravdepodobne pritom zajtra o 19. Takže šupni sem určite like, ak video páčilo, daj sem odber, zapni notifikácie, aby si neprišiel ani o zajtrajšie video a ďalšie videá počas Future Stars proma. Ja sa s vami lúčim a čaute ľudia.